dnešnom videu si zahráme Brawl Stars, dajte like, odber, zvonček a poďme na to. Dneska si zahráme rankedy, chcem pušnúť, mal som Mythic 1, nová season, takže chcem dať aspoň Diamond 1, potom by som išiel ďalej, by som sa posunul a v dnešnom videu by som to chcel spraviť, no, takže bude push na Diamond 1 a ešte taký malý opening. Ja vám hneď ukážem, čo tom openingu bude. Bude tam Megabox a tuto budú proste takéto veci. Hej, Ranked Star Drop, Legendary Star Drop, šeličo, takže máte na čo tešiť. Jo, je toho docela dosť. Ešte keď budeme hrať, tak možno odomkneme možno ďalšie Ranked Star Drop. A keď tak si kúpime za gemy. Mám 77 gemov. Takže, poďme na to. Dávame play a ideme si zahrať prvú hru. Je to Knockout, čo mám veľmi rád. Knockout je výborný. Dobre, takže ja si koho zoberem. Dal by som... Ja nechcem Groma. Alebo dobre, dám si Groma. Ale keď prehráme, bude to na toho typka, lebo on mi poradil, že mám si dať Groma. Dobre? Dobre, tak si dám Groma. No, tak si dám Groma. No, ok, s nami Prestige 2 a na Edgarovi je to pomerne ľahké, takže to moc neberiem tak. Ja to tam skúsim nahádzať, jo. Dám toto. Ďakujem, hneď sa mi to aj zničili. Jo, s tým Edgarom to bude v pohode. Ten Edgar to tam vyzabíja. Nice, man kill. Ten Edgar to tam vyzabíja, takže není problém. A keď budú občas lagy vo Wi-Fi, neviem čo je s tým Brawl Stars. Neviem čo je s tým, ale Brawl Stars si povie, že nie, dám ti občas nejaké lagy. OK? Tak to no problém. Oh. Boom! OK. To máme asi docela win. Ja som Gold 2, takže to je ako docela win. Takže asi Diamond jednotku by sme mohli skúsiť dať. Nice. Budem toxic. Prepáčte, budem toxic. No. Nice, mám rank boost, lebo proste mám boost. Takže nám to trošku viac dáva. Ako vidíte, tak my asi aj budeme mať ďalšie odmeny. Takže pozrieme ešte rýchlo questy. Ok, títo questy sú tiež v pohode. To bude odomkneme niečo nové. Tam budú 200 blingov. A pozrite, koľko mám blingov. Inak viete, že blingy pôjdu preč a shop sa bude zmeniť. A viete, jak bol SpongeBob ten Krabby shop? Tak a za tí coiny krabové ste si kupovali oferky. Takisto to tak bude s blingami, že za blingy si budete proste kupovať oferky. Takže z toho chcem extrémne veľký opening spraviť, pretože šetrím bling, už mám 10 000 niečo a stále šetrím, stále budem viac a viac. No. A máme Game Grab a zobral som si Colette, lebo zabijeme, ja použijem ultinu, zoberiem gemy a zdrhnem. Ale proti nám sú dvojky. Čo som komu urobil? A som máme Master. Proti nám sú Prestige 2. Fakt super, no to som si prijal. Tak, no, toto bude trošku... Dobre, tak toto je náročné k hovado. Oh, no, ľudia, tuto vidím na prehru, ale nebudem sa zdávať. Idem to tam ešte skúsiť spraviť. Dobre, tak som nepodarilo sa. No, nevadí. Ideme. Ten bull je OP. Ale máme ho, výborne, máme bulla. Čo sa nám veľmi podarilo a teším sa, že sa nám to podarilo. Ten bull je určite, no jasne, trafil som ho. Dobre, tak to pohode. Nice, mám bulla. Nice, a máme aj Bibi. Let's go. Máme aj Bibi. Tak to je super. Dobre, takže máme to, kámo, teraz hlavne to nepokakať, ak sa hovorí. No nehovorí, ale však to tam je. Aj, je to tu. Ja som to vedel proste. Ja som vedel všetko. Ja som proste vševedec. Kamo, ten Crow to tam nám aj naskočil, tung. Nie! Kamo, dobre.
tá Bibi to No a toto je problém. Toto je problém, jak svinia. Dobre. On to zobral. Ježiši Maria. Tá Bibi je tu. No jasné. No jasné. Toto je prehra. Toto je prehra. Bohužiaľ. Nedáme to. A je to cooked. Nevadí, je tam prehra. Bohužiaľ. Nevadí, bohužiaľ. Sa nám to tak stalo. Ale no, pripojte sa inak do môjho klubu, prosím. Lukix14 Family, tak to sa presne volá. Prosím, tam bude proste moja komunita. Takže keď chcete byť súčasťou a budem robiť eventy a tak určite sa tam pripojte. To je bez debaty. No a tak, ideme na to. A inak chcete, aby som natáčal viac Brawl Stars content, napíšte mi to dole do komentáru. Mňa to celkom baví. No dobre, na high si dám... Budem žgroš. Neviem, dobre. Dobre, dám si krova. Lebo proste lepšia Edgar. Ako Edgar, keď má Hypercharge a ultinu a skočí tam na to. Imeňovca. No a mal som si ho dať, lebo proti nám je Edgar a proste toho sa ťažko asi zabijeme. To ťažko zabijeme. Takže teraz potrebujeme, no, ten čak. Kamo, keď si dá tí chujoviny, či jak sa to volá. No, presne títo veci, čo nemám rád. A ďalšiu tam hodí určite. Hej, a to čo? To čo toto bolo? Toto nemám ja rád. Ty vole, naskočil tam jak vajco. Kamo? Čo mám robiť? Hej, a dosť. Je tam? Je tam! Hej, to je cigán. To je cigánča. Tam sa neoplatí ísť. Ty vole! More! To nemôže byť až takéto ťažké. Vie, ako to vypadá, tak asi aj je. Ja potrebujem Hypercharge, vypadni! A Edgar, ty čo? Dobre, ja asi si ani nedám... Ja si nedám ani Hypercharge! No chodorici. Super. No teším sa. Jaj, ľudia... Musím dať aj ten opening. No, dneska sa nám to nepodarí. Teraz, keď vyhrám... Tak ideme ďalej a keď prehrám, tak dáme si ten opening. Hej, a to možno skúsime ešte pušnúť. Ale to uvidíme, to není také 100%. No a poďme na to, takže proti nám Prestige, so mnou tiež Prestige, Hot Zone. Neviem, či som si dobre zobral na Surge'a. Ale keď tam budem takto, tak to bude v pohode. Hej. Ja viem, že si tu. Ja to viem. Počkaj, tu sú dve? Tu za som nevedel, že sú tu dve. No nevadí. Ja to budem stále to pušovať. Ic! Dobre, ja som ho zabil síce. Kam si som zabil, no ale... Ideme bomby. Proste snažíme sa. Ja skúsim to zampnúť sem. Dobre si využil. Ty Jožka. Ty Mickey Mouse. Mali by sme to vyhrať. Oni keď tam budú stáť, mali by sme to my vyhrať. Jo, vyhráme to. Je to tam. Oni to nestihnú. Oni si povedia, že aha, ja to musím ísť tam pušnúť. No a... Dopušovali chalani. Nebude nič. Je tam výhra. Síce tesná výhra, ale je tam výhra. 100% na 94%. No ako ja som spokojný. A preto ideme ešte jednu hru. Toto video bude také dlhšie. Za čo som dostal 500... Počkaj, mega quest. Mega quest. Ľudia.
200 blingov. Ľudia, no už to ide. Už mám 10 369 blingov. Je to extrém. Ja budem nakupovať. Mne to úplne jedno. Je to úplne jedno. Ja proste budem nakupovať hotovo. No a čo? Takže, no. Teraz neviem, čo máme zrobiť. Heist. No vidím, osvedčila sa mi tá Colette. Ja volám Colgate. Basta. Colgate. No a čo? To na mňa je Miko. Pre týchto bude asi dosť otrávny, lebo on skače, ja nemám na to nervy, ale keď je so mnou, nemám problém. Keď s ním vie hrať, nech hrá! Dobrá ty. Spavnuj. Ty debil, kde si strelila? Počkaj. Hej, prečo sú tu všetci? No, nechápem. Ale my sme nám dali, ale no... Toto je nepríjemné. Ježiši Maria, dobre, a tak asi je súdený mi ten opening. Až mi nič to mého openingu nepadne. Tak, si ma neželaj. No si ma fakt neželaj. Na čo som išiel z toho? No dobre, na moje chyby budem aj doplácať, lebo... Ísť preč. Keď do strany. Á, náš to tam kosí, že by. Au. No nič. On má hyperčarčku. No nič. Toto vypadá na prehru. Ale... Dobre. Minul som mu hyperčarčku, čo je dobre. Ako s 13%, no... Či sa niečo dá... Čo ja viem. Akože není to, že stratené, ale je to skoro stratené a to je dosť malé. Stihlo zaznamenať, ale prehrali sme. Sa mi vyplo sa mi nahrávanie, ale prehrali sme, takže je to úplne zbytočné. Takže ideme na opening. Najskôr začneme takými vecičkami, že stardropy a potom si také lepšie stardropy necháme na koniec a na záver si otvoríme Legendary a Megabox. Takže, akože ideme na to. Takže stardrop, hej, rare. Ježišmaria, rare. Takže títo najskôr stardropy vybereme. Čo je? Kamo, čo je s tým? Prečo mi nič nepadá? Čo je s tým? Je iba rare? Koniec. A to jak? A to prečo? Kamo, ľudia! Čo je s tým? Hej, a dosť. Čo s tým? Ja to nechcem. Nie, toto je niečo, to je chyba. To je chyba. To je niečom chyba. Toto není mnou. Čo je s tým? Hej, čo je s tým? Ľudia, ja idem reštartovať brávko a uvidíme. Na to bude už lepšie. Ale už tam stardropy normálne nemáme, takže... Smola. Takže ideme si vyzvednúť proskin. Neviem, či to je nahrané, lebo to nahrávanie blbne, ale pozrite, mne padol čak. Ľudia, neviem, kde je. Tu je. Mám čaka. Sprostý na heisty. Jaj, dobre, ideme si to otvárať. Nie, vlastne, áno, ideme. Poďme na to, čo nám padne. 9, takže tam nič nebude. Super! Ježišmaria. Ale dobrý pin. A ideme si aspoň toto otvoriť. 5 gemov. Celkom pohode. A to nahrávanie je také na chuja, takže niečo sa nahralo, niečo sa nenahralo. Máme tu legendary stardrop, no poď! No i padne. Starbávika na Franka. Môžeš mi takéto? Ešte 100 blingov. Je môj
Môj život má aj vlastne zmysel? Nie, nemá. Ďakujem. Čo dneska, o čo súťažíme? Ja neviem. Ja aj o gemy. Oh my god, vidíte? Už gemy. Super. Takže ak sa vám video páčilo, chcete ďalšie opening alebo puše, alebo proste video z Brawl Starsu, dajte like, odber zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videa. Pozrite, mám 87 gemov. 67. 6, no nič.